Otvorme si ľubovoľnú knihu, román alebo zbierku básní. Stretnime sa s kamenným srdcom, zroneným srdcom, zlomeným srdcom alebo i srdcom plným lásky. V citátoch, básnických prostriedkoch, napríklad v metaforách. Palice a kamene nám možno zlomia kosti, ale slová zlomia naše srdcia, povedal Robert Fulghum. Srdce je synonymom lásky. Býva láskou opité i spálené plameňom lásky. Srdce je synonymom cítenia. Len srdcom myslíme správne. To najpodstatnejšie zostáva nášmu oku skryté, povedal Exupéry. Najkrajšie myšlienky sa rodia v srdci. Tolstoj. Môže srdce myslieť? Veď je to len pumpa. Bije asi 100 000 krát cez deň a prejde ním okolo 7600 litrov krvi denne. Ak môže myslieť srdce, tak ako to robí? Už Aristoteles vedel, že srdce je na dotyk teplé a mozog studený. Mozgu nevenovali veľkú pozornosť ani balzamovači v Egypte. Jednoducho ho vysali. Ale srdce vyňali a balzamovali. V mozgu sídli rozum, vraví sa. A rozum, ako povedal Hans Christian Andersen, slúži len k tomu, aby bolo čím raniť srdce. Ak je mozog synonymom rozumu, ako môže myslieť? Veď mozog je len materiálna hmota, masa. Je plná miliónov buniek a synaps, ktoré prenášajú elektrické vzruchy z tela do tela, plné chémie. Ako vzniká z toho myšlienka? Odpoveď na otázku, ako to vzniká, hľadá napríklad filozofia. A ako to všetko v mozgu pracuje, skúma biológia a neurobiológia. Vie veľmi veľa. Vie rozkuskovať mozog na tisícky tenkých plastov. Vie, ako vyzerajú neuróny a synapsy. I to, ako si odozdávajú bosky. Vie, v ktorej časti mozgu pracujú, aké oblasti, i to, čo sa stane človeku, ak sú poškodené. Ale nevie, ako vzniká myšlienka. A ani to, prečo kým niečo spravíme, vie náš mozog skôr ako my, že to urobíme a my to ešte nevieme. Vie to vari skôr srdce? Ak hľadaš pravdu, nedívaj sa ďalej než k svojmu srdcu, povedal John Lennon. Aby mohli byť oči plné obrazu, musí ním byť prvé najskôr plné srdce. Karel Čapek. Kamkoľvek pôjdeš, choď celým svojim srdcom, povedal Konfúcius. Nájdi odvahu nasledovať svoje srdce a intuíciu. Oni už ako si vedia, kým sa chceš v skutočnosti stať, povedal Steve Jobs. Málo je tých, ktorí vidia svojimi očami a cítia svojim srdcom, povedal Albert Einstein. Sú vari tí, ktorí cítia srdcom víťazmi? Veď každý, kto nosí v srdci katedrálu, ktorú chce postaviť, je v tej chvíli víťazom, povedal Antoine de Saint-Exupéry. Odkiaľ sa vzalo, že myslenie srdcom je správne? A odkiaľ sa vzal rozpor medzi srdcom a rozumom?